Dnes si pustíme skladbu od 250, čo je synthpopové duo z Trenčína. Tak ak to sledujete páni, Roman, Vojto, tak vás pozdravujem a pustíme si dnes, respektíve ukážeme si dnes, ako som riešil bas na skladbe Tvárou v tvár, čo je moja obľúbená od pánov. Tak poďme na to. Sivý mesiac na zem pozerá, ja viem, čas beží rýchlo, prozreteľnosť stála vo dverách. Ten deň už sa naspäť vrátiť nedá. Tvárou v tvár predo mnou stál môj deň, bol tak strašne blízko, súd som vzdal, tvojich očí pár pozerá, ako žlté lístie padá. Krásny kontrast. Úplne milujem ten moment, ako to prejde z prvej slohy do prvého refrénu. Klobúk dolu páni, je to krásne. A to je presne to rozmýšľanie, respektíve to uvažovanie, čo si so sebou nesiem, keď riešim aj basu, keď riešim aj spodok na tejto skladbe. Riešim vlastne ten kontext. A v tomto prípade mi páni doručili relatívne veľmi taký hlboký, taký hutný kopák, ktorý sám o sebe je dosť plný na subbas frekvenciách. Poďme si to pustiť bez procesingu, len sol kopák. Čo samo o sebe ide dosť do regiónu basy, ktorá je tiež, ako si určite všimol, veľmi hlboká, veľmi hutná. Ja ju vysolujem v refréne, keďže až tam začne prvýkrát hrať. Čiže dosť si konkurujú v tom pásme. A tu ako po celý čas kurzu mám na mysli princíp headroomu, ktorý je obmedzený a potrebujem sa rozhodnúť, že čomu dám prednosť, respektíve čo bude plniť tú úlohu hutnosti na tom spodku a čo bude hrať, respektíve fungovať trošku vyššie. Tu som sa rozhodol, že ten spodok bude plniť ten bas, a aj kvôli tomu kontextu, ako som spomínal, že tá sloha je ešte taká rozohrievacia a celé to vybuchne až tuto v refréne a tam sa to krásne zaplní aj zo spodku, takže tu vychádzam z takého muzikálneho kontextu a z toho dôvodu teda som sa rozhodol, že ten kopák musíme trošku stenčiť, trošku zoslabiť, ale zase pozor, neznamená to, že ho máme úplne odrezať alebo úplne osekať, ale len stenčiť. Takže čo všetko tu robím? Ako si možno pozorne všimol, tak mám tu dekapitátor ako paralelný processing na bicie, takže tento pridáva trošku tej plnosti tým bicím a zároveň takú tú obratnosť, lebo všeobecne saturácia je veľmi pekný spôsob, ako vytiahnuť bicie do popredia a zachovať im tú obratnosť, keďže tam máme prakticky nulové ataky, nulové releasy, lebo saturujeme, tak ten spôsob vyťahovania do popredia bude vždy taký rýchly a obratný. Takže toto je taký náš prvý send. Ja už som naznačil, čo budeme robiť s kopákom, čo budeme robiť s basou, akú má ktorý nástroj rolu, čo je absolútne nevyhnutné na to, aby sme
vedeli stanoviť ďalšie kroky. Takže poďme začať s tým kopákom. Verím, že po minulých videách z modulu 2 to nebude pre teba prekvapenie, moje ťahy tuto. Aj keď bude tu jeden VST plugin, respektíve dva, ktoré som ešte neuvádzal v module 2 a tuto budú mať premiéru. Takže poďme na to. Ako prvé tu máme VCC Summing od Slate, čo má minimálny vplyv na zvuk ako taký a vlastne mám na úplne každej stope, ktorá tu je, takže je to vyrovnané. Prvý tu mám equalizer. Ako prvý sťahujem cez equalizer okolo 27 Hz, zároveň aj 91 Hz. Pravdepodobne z dôvodu, že ten objem toho kopáku je tam veľmi silný a toto mi nestačilo. Ďalej tu mám takýto zaujímavý equalizer. Tu sú hneď dve veci, ktoré si zaslúžia pozornosť. Prvá je tento boost okolo 300 Hz. Ak si pamätáš z modulu 2, tak väčšinou tých 300 Hz dávam dole, respektíve tých 100 až 200 Hz. Tu ich pridávam. Prečo? Pretože, ako si všímaš, tak dosť beriem tieto spotky. To je vlastne ten koniec kopáku, to je asi to zoštíhlovanie toho kopáku, aby nemal taký dlhý koniec, aby to nedusilo tú basu. No zároveň tam pridám tých 300 Hz kvôli tomu, že niekam tú energiu musím vrátiť. Chcem a musím vrátiť. A všimol som si, že na stredoch ten kopák dobre funguje v tomto mixe. Je to relatívne minimalistický aranž, tu sa to trošku rozbehne v tom refréne, kde sa pridajú aj husle. Ale v tomto prípade tam mám na to priestor a mám pocit, že to dodá kopáku takú tú konzistenciu, keď z neho stále neurezávam, ale aj to niekde pridám. Ďalšia vec, čo si zaslúži pozornosť, je, ako už vidíš, tento low pass filter, ktorý funguje len v slohách. To je vlastne automatizované a keď buchne refrén, tak sa to vráti do plnej krivky, dokonca s menšou rezonanciou. Takže to je taký ten malý trik, ktorým ešte zvýrazníme taký ten nástup a nášup refrénu. Poďme si to len tak v skratke pustiť. Áno, tu počujeme, že sa to otvorilo, je to výraznejšie a zároveň ťa možno prekvapí aj taký nástup takého silného reverbu. To je vlastne tiež súčasť kontextu. Ten refrén je dosť utopený v reverboch a je to vlastne taká tá súčasť emócie skladby ako takej. Takže v tomto prípade veľmi silný reverb a všeobecne vychádzam sa zo zvukovej estetiky, ktorú majú páni z 250, ktorá je inšpirovaná zvukom 80s a tam je všeobecne veľa reverbu a v tomto prípade mi to tam proste dodával ten pocit, tú emóciu. Takže je tam aj reverb a poďme ďalej. Máme tu zase EQ, ktorý vyzerá ako ten prvý, čiže v podstate by sa to dalo vyriešiť jedným EQ. A teraz sa dostávame k nástroju, ktorý má u nás premiéru v Basscruise a to je Transient Shaper. To je vlastne nástroj, pomocou ktorého tvarujeme obálku zvuku. To znamená Attack Sustain. Attack znamená v princípe transient, takže ak sa presunieš do prvého videa, respektíve jedného z prvých a pozrieš si informácie o transientoch a sustainoch, tak toto je presne ono. Týmto zvýrazňujem takúto údernosť, taký ten nášup, môžeme si to pustiť. Čiže ako počuješ, tak taký ten naozaj ťuk, taký ten úvodný nástrel, alebo výstrel. A tento sustain som malinko skrátil na tých 20% presne kvôli tej dĺžke kopáku. Čiže vlastne tu skracujem kopák dvoma spôsobmi. Skracujem to cez znižovanie subbasu tohto regiónu a skracujem to cez Transient Shaper, kde mu stiahujem ešte ten koniec. Presne preto, aby tá basa mala priestor pracovať, aby mala priestor dýchať, aby ten kopák bol rýchlejší a stihol doznieť, kým basa bude vyplňať to spektrum.
No jeden transient shaper mi nestačil. Pridal som ešte ďalší. To je všeobecne, keď pracujem s pluginmi a potrebujem nejakú výraznejšiu zmenu, tak častokrát sa vypláca rozdeliť to na 2 pluginy a netrápiť len jeden plugin týmto. Takže teoreticky by sa dalo, že stiahnem tu viacej sustainu dole, ale lepšie mi znelo, keď som to rozložil na 2 pluginy. Ten druhý plugin je Slate Transient Shaper a ten má 2 sekcie. Tu som mierne zvýraznil transient, trošku som zvýšil warmed, trošku ako keby som tak zaobalil ten transient a tu som stiahol sustain, nejaké 2 pravdepodobne decibely a od nejakých 0 až 80 Hz. Čiže úplne tento spodok som ešte stíšil cez Transient Shaper. Takže skrátil som ten koniec. Môžeme si pustiť pred a po pri týchto Transient Shaperoch, že ako to znie. Takže ja najprv vypnem tie Transient Shaper a pustím to, ako to znie a potom ich zapnem. Čiže je to jasné. Je to také výbušnejšie, je to také presne ako sa mi pýta do toho refrénu, do tej energie, že to proste vybuchne. A zároveň je to hlboké a zároveň tam nie je taký dlhý spodok. Nie je to taký pomalý kopák.